Trojdňový mestský festival prilákal do Trenčína tisíce ľudí. Od piatka až do týchto chvíľ sa v meste konalo viac ako 500 podujatí počas dňa, ale aj po zotmení. Takto napríklad večer vyzeral Trenčiansky hrad. Dnes sa umenie presunulo viac do interiéru až na záverečné prekvapenie. Svetelné a hudobné inštalácie prilákali ľudí aj do kostolov, niektoré boli dokonca interaktívne. Keď dotkneš do tej huli a ako začína všetko ožívať. Užívame si to tu aj s deckami. V ponedeľnej omši sa už piaristický kostol zmenil na koncertnú sálu komorného orchestra mesta Trenčína sopranistky Paulíny Ovátkovej. Všetko sa im páčilo. Zrelaxovali, ak sa povie, že nedeľnejšie poludne. Nedeľná pohoda zavládla aj v knižnici. Po 100 rokoch ide pritom o výnimočnú nedeľu. Toto je vlastne prvýkrát v histórii, keď je Trenčianska knižnica otvorená a je to vlastne v súvislosti s tým, že prebieha otvárací víkend Európskeho hlavného mesta kultúry Trenčín 2026. A dám si kávičko, pôjdem zase ďalej. Som v takej virtuálnej galérii s rôznymi autormi. Meno naznačujúce spätosť s rodným krajom, Podjavorínska, som si zvolila pre slovenské pohľady. Pomyselnú bodku za otváracím víkendom Európskeho hlavného mesta kultúry dáva aj rozoberanie pódií v centre. Na Trenčanov a návštevníkov však čakajú podujatia počas celého roka. Gabriela Stoklasová, Slovenská televízia.